Sherlock. Naozaj posledné gramy, ktoré som mal pripravené na recenziu. Nedýmal som ho už asi možno 2 mesiace, mesiac a pol. A keď budem niekde v polovici dýmky a budem pokračovať v recenzii, dal som si k nemu čierny čaj s mliekom, rumom a medom. Prišiel som na túto kombináciu, keď som zmixoval naozaj všetko dokopy a chutí to úžasne. Uvidíme, čo to dá. Takže som späť, cca v 3/4 dýmky, späť na mojom starom gauči. A chcel som to dotočiť vonku, lenže vonku už pár dní je taký vietor, že konec. Rušia sa lety, podobne nám odletel plot drevený a podobne, takže teraz bolo v pohode, ale znova sa to vracia, takže ak bolo vôbec niečo počuť, tak som v izbe. Vlastne tohto tabáčiku od Sherlocka, od Petersona, Sherlock Holmes, mám nadýmané 2 kravičky. Vlastne je to tabak, môj prvý tabak, ktorý som vôbec začínal dýmať, priamo v tejto krásnej irsovke, Brown Rustic. A čo k nemu povedať? Už veľmi dávno som spomínal, že idem o ňom natáčať recenziu, stále som sa k tomu nedokopal, nie kvôli tomu, že by sa mi nechcelo, a naozaj kvôli tomu, že pre mňa je ten tabak zaujímavý. Jeden dôvod je ten, že môžem ho dýmať kedykoľvek, ráno, obed, večer, čo je pre mňa úžasné a stále mi chutí. Môžem si k nemu dať čierny čaj, zelený čaj, biely čaj, rum, whisky, víno, kávu, proste chutí mi so všetkým. Naozaj je to tabak, ktorý je vďačný a hlavne je vynikajúci, čo k tomu povedať. Ako dobre viem, tak Errol ho má tiež rád, takže musím byť v tejto recenzii veľmi presný, aby som sa cca aspoň trošku trafil. No ale budem teda k tomu. Takže tento tabak vlastne pozostáva z Burley a Virginie, čo je samozrejme moja najobľúbenejšia zmeska, aká môže byť, že sa krásne doplňa. Hneď po zapálení, hneď pri prvom strete s plameňom sa vlastne ten tabak dosť, tá jeho chuť sa tak prejaví hodne cigaretovo. Naozaj vždy ma to tak trošku prekvapí, že toto není ono. Ale zrazu podýmate 5, 10, 15 minút, trošku to priťapkáte znova dusátkom a zrazu máte úplne iný tabak. Cigaretovo sa trošku vytratí, skôr znova príde skôr tá sladkosť a začne sa prejavovať tá sladkosť, tá jemnosť toho tabaku a proste naozaj to, čo ma na tom baví. Najviac sa prejavuje chuť asi v tej polovici dýmky. Momentálne som, ako som spomínal, v tej 3/4 a už tá chuť sa úplne tak zjemňuje, už proste úplne jemnučka. Ešte v tom strede tej druhej polovici, teda v tej prvej polovici dýmky je naozaj veľmi silná.
Čo mne vyhovuje, pretože na začiatku si vychutnám poriadne silnú chuť tabaku a následne proste už tak dodýmam a už viem, že to ide ku koncu, že už tak dorelaxujem a podobne. Ale čo sa týka chuti, je to veľmi špecifické. Niektorí to označujú skôr ako vianočnú vôňu, takisto zasurová, ako aj keď sa zapáli. Je tam cítiť tie hrozienka, je tam cítiť tie švestky. Ja tam veľakrát cítim nejaký ten sladký rýbezlový čaj, ak ste mali čaj z čiernych rýbez, listých listov, tak naozaj niečo také mi to pripomína. Ako už aj koniec. Ale o čo naozaj v skutočnosti ide? Je to zaujímavé, pretože napríklad keď svieti slnko, je teplúčko, ste na záhrade, takže také práve letné počasie, tak zase tam cítim naozaj občas nejaké tie citrusy, niečo také osviežujúce, ako keby nejaký veľmi sladký, dobre vyzretý pomaranč. A inokedy, ako som povedal, tak takéto vianočné tie švestky, rozinky, trošku alkoholu, takže naozaj sa to mení. Povedal by som, že to je dosť relaxačný tabák, že neviem, či by som ho fajčil niekde pri robote, ako mnohí z vás, napríklad Juro pri modelovaní tej hliny alebo iný pri výrobe dýmky a podobne. Skôr by som povedal, že ten tabák je naozaj na relax, otvorenie knižky, sedenie vonku, poprípade v takomto pohodlnom kresle a proste len si zadýmať a zrelaxovať. Čo sa týka nikotínu, tak mnohí píšu, že je to hrozne silný tabak na nich. Ja by som to označil za taký menej ako stred, pretože samozrejme už tá nikotínová tolerancia sa mi zvýšila za toho vyše roka. Ale jednoducho ja som s ním začal dýmať a možno som s ním mal problémy vtedy, keď som ho prepálil, ako však na začiatku všetci sme prepalovali tabaky, takže vtedy, keď som ho vážne horúco dýmal, tak sa mi točila hlava, ale to sa nám zatočí aj s aromatikou, ktoré sú úplne jemnučké. Ale zvykol som si na to veľmi rýchlo, teraz, ako som povedal, ho môžem dýmať ráno, na obed, večer, v noci, je to úplne jedno. Určite ja odporúčam tento tabak pre začiatočníkov, toto je môj tabak number one pre začiatočníkov, pretože horí úžasne. Vlastne toto je druhýkrát, čo toto ste videli na videu, tak za to dýmanie, toto je druhýkrát, čo som ju pripálil, aby ten koniec ešte tak trošku chytil. Inak naozaj stačí pripáliť, trošku osmáhnuť ten tabak, ktorý ešte nie je zapálený, trošku pridusať a potom krásne dookola zapáliť, pridusať a ide naozaj sám. Samozrejme zo začiatku, keď ja som začínal, tak som vypálil 20 zápaliek a podobne. To je všetko o natláčaní, nie je to o tabaku. Čo sa týka močky, tak trošku tento tabak tú močku produkuje, ale nie v nejakom veľkom množstve. U mňa je to hlavne tým, že možno dýmam trošku rýchlejšie, keď si nemyslím táto dýmka okolo hodinky a pol, si myslím, že v pohode. Ale keď mu dávate čas, tak trošku občas pustí máličko močky, ale občas sa začítate do naozaj dobrej kapitoly alebo sa dostanete pri filme naozaj do trošku takej dramatickej scény a začnete dýmať rýchlejšie a vtedy už trošku tú močku pustí. Ale absolútne mu to nekazí chuť, stačí čistič dať do dýmky, cez náustok a vyťahnuť tú močku a ide sa ďalej. Proste chcel by som ochutnať naozaj ten starý Peterson Sherlock Holmes, pretože ste vraveli, že ten bol ešte lepší a toto je úplne niečo iné. Bohužiaľ, mohol som skúsiť iba tento, ale som s ním nadmieru spokojný. Či už s cenou, či už s inými vecami, to ako horí, to ako chutí. Vyvetrá ho človek z miestnosti, jedna radosť. No a keď sa už bavíme o ženomilných tabákoch, celkom sa to minulý mesiac, ten topik na dymka.net rozbehol, tak môžem povedať, že toto je naozaj ženomilný tabak. Moja priateľka, ktorá nefajčí, tak dokonca niekoľkokrát si jednoducho vypýtala dýmku, že to chce skúsiť.
Takisto sme sa dohodli, že keď ju zoberú na univerzitu, tak si kúpi jednu dýmku, teda ja jej kúpim, a k tomu Sherlocka, pretože aj ako nefajčiarke chutil, keď si párkrát potiahla a naozaj je veľmi vonia. V izbe je krásne vonia, či sme boli v krčme, tak je vonia, či sme boli vonku, tak je vonia. A posledná vec, ktorú poviem, naozaj, ak niekto chce ochutnať Freenance, tak môžem povedať, že to chutí cca takto. Cca takto ako Sherlock Holmes. Preto Freenance idem odstaviť, pretože nechcem dýmať dva rovnaké tabaky. Sherlock je o niečo sladší. Freenance má za čerstva, keď si otvoríte plechovku, alebo tam, kde to skladujete, tak má taký viac taký peprný, ste vonia po pepre. Ale keď sa zapáli, tak zrazu sa prejavia oriešky, tá štiplavosť toho pepra sa zrazu stratí a vlastne chutí presne tak ako Sherlock. Len trošku horkejšia je tá chuť, ale inak by som povedal, že či vlastnosťou horenia, či už vôňou po zapálení, chuťou po zapálení, tak som povedal, že je to cca ako Sherlock. Dobre ľudia, takže toto je recenzia odo mňa. Ten, kto neskúsil, choďte do toho. Určite Sherlocka nezaraďuje medzi aromatiky. Prejavuje sa hlavne tabaková chuť a tá aromatizácia je proste na také trošku dolepšenie toho tabaku, trošku do takej zaujímavejšej relaxačnej formy. A ja si myslím, že bude chutiť naozaj každému. Takže sa držte, užívajte si dýmky a teším sa na vaše ďalšie videá, na vaše ďalšie komentáre. Ak ste mali Sherlocka, tak mi znova napíšte, ako vám chutil a či ste s ním boli spokojní. Čaute.